Pavla II., miestnej organizácie Health Initiatives Association. Volám sa Barbora Šilhárová, na projekte pracujem ako lekárka od roku 2012. Zakladali sme to ako občianske združenie, neskôr z toho vznikla mimovládna organizácia a vlastne našim cieľom je venovať sa najmä týmto deťom, ktoré majú buď HIV alebo kosačíkovitú anémiu alebo iné chronické ochorenie a snažíme sa im poskytovať zdravotnú starostlivosť, zároveň aj nejaký ten sociálny servis, vzhľadom na to, že naozaj tá situácia tu v Ugande je trošku náročnejšia možno ako niekedy v Európe. Sme veľmi radi, že v rámci spolupráce s Vysokou školou svätej Alžbety sme tento projekt v roku 2012 mohli založiť a odvtedy sa vieme postarať o 700 pacientov z HIV a napríklad minulý mesiac sme mali na ambulancii všeobecného lekára 1700 pacientov. Takže myslím si, že ten dopad na túto miestnu komunitu, ktorú tu máme, je obrovský a veľmi sa tešíme, že vďaka pomoci z Vysokej školy svätej Alžbety vieme túto službu poskytnúť. Teraz prechádzame vlastne z budovy pôrodnice a ideme do novej budovy laboratória. Z tejto budovy sa veľmi tešíme, pretože labačík sme mali úplne malinký a teraz máme krásne vybavenie, aj väčšie priestory vlastne pre celé laboratórium a môžeme si ho ísť pozrieť, tak poďte. These are the museios. The melanocytes, the melanocytes C increase the interference. Isaac mi práve hovorí, že práve našli na sklíčku z periférneho krvného obrazu vlastne možnú leukémiu, takže ešte to idú potvrdiť a vlastne budeme teraz referovať pacienta do onkologického ústavu v Kampale, pretože my nevieme liečiť leukémie priamo tuto, ale je super, že to vedia zdiagnostikovať, pretože nie je úplne časté, aby vedeli takto krásne prečítať a práve je to aj vďaka tomu, že sme tu mali Renátku Štiek, ktorá ich to naučila. Takže som veľmi hrdá na nich, že sa toto naučili od nej. A teda díky moc Renča za to. I am standing on the promises of God.